Až 4 zápasy po sebe odohrali florbalistky Eastern Wings Michalovce v domácom prostredí. Ich dejiskom bola mestská športová hala. V prvom stretnutí Michalovčanky hrajúce v bielých dresoch nastúpili proti Hurikánu Bratislava. Po prvej tretine tým z hlavného mesta viedol 2-0. V prostrednej časti padlo až 5 gólov. Bratislavčanky vyhrávali 5-4. V poslednej tretine však Hurikán definitívne rozhodol o výsledku, keď vsietil 3 góly. Michalovčanky prehrali so svojím súperom 3-7. Ďalšie stretnutie im vôbec nevyšlo. Slávii Nitra podľahli o 10 gólov 3-13. V ďalšom kole Zemplínčanky najprv neúspeli v súboji s kvalitnou Spiskónovou Sou. Utrpeli debakel po výsledku 4-20. Oveľa lepší rezultát dosiahli v ďalšom súboji. Ich súperom bola Banská Bystrica. Posledný tým tabuľky bol pre Michalovčanky priateľnou prekážkou. Od úvodných minút domáce hrajúce v bielých dresoch neponechali nič na náhodu. Po prvej tretine vyhrávali dvojgólovým rozdielom. V ďalšej časti duelu urobili rozhodujúci krok k víťazstvu. Zaznamenali ďalšie 4 góly a bolo už 6-0. Takmer po celý čas hrala základná zostava. Zápasy s Banskou Bystricou sú totiž pre Michalovčanky veľmi dôležité, preto aj v poslednej tretine mali stretnutie pod kontrolou. Nakoniec Michalovce jednoznačne zdolali Banskú Bystricu 9-1. Michalovské florbalistky sú po 12 odohraných kolách na predposlednom 9. mieste, keď na ich konte je 8 bodov. Doma budú najbližšie hrať až v polovici januára. Nastúpia proti Pruskému a Nemšovej.